V tejto mojej knihe sa dozviete všetko o tom, čo sa dialo v slovenskom podsvetí od roku 2014 do roku 2021. Ale ak chcete vidieť na vlastné oči, ako to bolo vo východoslovenskom podsvetí a súboji medzi bosmi, tak sa dobre pozerajte. V 90. rokoch sa zdalo, že sa organizovanému zločinu nikto nepostaví. Teraz už vieme, že spravodlivosť zvíťazila. Je to aj vďaka tým, ktorí nezabúdajú ani po rokoch stíhať brutálne mafiánske zločiny. Tento príbeh z východoslovenského podsvetia začína, keď život miestneho bossa Roberta Holuba končí. Na toho strieľali najskôr neúspešne na benzínovej pumpe v Košiciach. V jednu nedeľu sme šli na obed spolu s manželom. A tam sa mi snažil Robert povedať alebo rozprávať o niečom, čomu som sama nerozumela. Ale keďže on v tej dobe bol veľký pán a jemu sa oponovať nedalo, len ho počúvať, tak som aj počúvala. A on mi zhruba povedal asi toľko, že príde ťažká doba. Hovorí, dávaj si pozor na všetko, čo máš, aby si mala z čoho žiť. Tak potom začal, uvidíš, hovorí, stane sa to, že Karolovi vystrelia mozog z hlavy. Ja som len bola ticho a som ho počúvala. Fakt som nemohla povedať ani slovo. Prečo, skáde to vieš, čo? Tak potom mi povedal, že a vieš, ak skončí Šani? Hovorí, na vozíku skončí. A vraví, cigáni z Bety ho budú tlačiť a bude jak žobrak. Skončí jak žobrak. Je tu ešte jedna osoba, Bado. A na ňo Robert povedal, že skončí v base, až kým neobeleje. A neostane naozaj takým blondiakom, ako aj vo. To bola jeho predpoveď. Pri vražde Holuba v Danube, kde nainscenovaná teda pre nich vražda na Holuba bola tak geniálne spravená, že ešte aj zakázali domácim používať snímanie kamery. Čiže v tom bare Amadeus, kde bol spáchaná vražda na Holuba, vôbec nebežal kamerový záznam. Čiže boli len takí bez natáčania. Touto cestou od letnej terasy po hotelový bar šiel východoslovenský boss Holub na mafiánsku popravu. Zranenia, ktoré tam utržil, viedli k jeho neodvratnej smrti pri tretej streľbe. Vždy strieľal roháč. Videl som klasický bar Amadeus, slušne zariadený, až na to teda, že jednoducho na mieste činu už sa nenachádzal Holub, lebo on bol len teda zranený v úvodzovkách, ale veľmi ťažko zranený. Mal, myslím, že 4 strelné poranenia. Bola tam samozrejme krv, boli tam zbytky od rýchlej zdravotnej pomoci, to znamená nejaké injekčné striekačky, hadičky, fáč, obvezy a tak ďalej. No a v podstate polícia tam aj zadržiavala vlastne osoby, ktoré sa tam mali akože počas toho byť prítomné. V tomto prípade to bolo špička podsvetia Slovenska. Bol tam Miky Černák, bol tam Slavo Surový s ním. Čiže títo boli z Banskej Bystrice. Holub bol už prevezený viac menej na Kramáre. Ten jeho kolega, ktorý tam bol, Fabian, myslím, že Štefan, tak ten tam ležal mŕtvý. Nakoľko neskôr, teda, keď sme sa zisťovali alebo pýtali týchto ľudí, že čo, ako to prebehlo, tak v podstate neskôr to aj opisoval Černák, presne takto aj bolo nám opisované, že došla osoba, ktorá mala prevesená cez ruku kabát, v druhej ruke zbraň, tu mala pod tým kabátom, potom keď došla do miestnosti, Černák sa mal podľa jeho vyjadrenia postaviť, ešte roztiahnuť ruky, teda dať akoby náznak, že nemá žiadnu zbraň, že nie je ozbrojený a táto osoba, ten neznámy páchateľ v tom čase, teda vystrelil niekoľko rán smerom na Holuba.
My, čo sme mali zistené od týchto ľudí, tak Fabian mal vlastne padnúť nie preto, že tento človek, ten páchateľ by bol do neho streľal ako do prvého, ale na to, že ako začala prvá streľba, tak on sa mal zodvihnúť, lebo on bol chrbtom k páchateľovi a keď sa zodvihol, prekryl vlastne strelnú tú vzdialenosť medzi strelcom a teda neskôr poškodeným alebo poškodeným holubom. A niektorá z tých ránov mala zasiahnuť a usmrtiť v podstate na mieste. K nemu, k Fabianovi, myslím, že to bol nejaký chalan, ktorý dokonca údajne dosť športovo strieľal, mal byť veľmi šikovný, v streľbe rýchly, presný, ale viete, strelné zbranie sú nevyspytateľné, kto prvý použije, ten sa stáva väčšinou víťazom. Na mieste činu sa ešte nachádzali nejaké iné strelné zbranie, ktoré neboli použité na mieste, boli zanechané skôr s tými ľuďmi, ktorí boli prítomní. Viem, že tam sa nachádzala jedna taká výnimočná zbraň v tom, že trošku inak vyzerala ako ostatné, pretože bola tmavá pištoľ a mala také akoby pozlatené tie vystupivšie časti a vtedy sme už boli presvedčení, že to je podľa všetkého Mikyho Černáka zbraň a myslím, že on sa k nej neskôr aj nejak hlásil. Žiaľ, zo zbraní, hlavne z týchto, z ktorých sa mohlo ťažiť nejaké nedovolené ozbrajovanie alebo niečo, sa nepodarilo zaistiť nejaké relevantné stopy na zadek, ktorých by sa potom stotožnil dotyčný človek, ktorý ju používal. Aj napriek tomu, že sme tým ľuďom, ktorí sme tam mali na mieste činu, okrem výsluchov, samozrejme sa im brali daktyloskopické otlačky a tak ďalej, čiže vzorky DNA. To všetko sa potom porovnáva s miestom činu, ktoré tam vlastne my zase nájdeme. Ešte predtým, než manžel žil a ležal na Kramároch, na to nikdy v živote nezabudnem, ponúkol sa Karol spolu so Šaním, že ma odvezú do Bratislavy. Ja som to prijala, nevedome. Ja som nevedela, že čo vlastne oni pripravujú pre Roberta a vlastne aj pre mňa, pre moju budúcnosť. Sadla som s nimi do auta a hneď na začiatku mi bolo čudné, aj keď ja som nenamietala, že vlastne som im tankovala, platila jedla, hotel a všetky vlastne výdavky, hej, lebo povedali, že si zabudli doma peniaze. Neprekvapilo ma to, bola som svojím spôsobom aj rada, lebo som mohla zobrať so sebou aj môjho syna. A naivne som si myslela, že títo dvaja ma možno ochránia. Opak bol pravdou. Ja som prišla na návštevu na Áro. Chcel ísť aj môj syn, ale keďže bol malý, 7-ročný, tak ho na Áro nevpustili. Ja som sa vrátila naspäť na tú chodbu, kde ma čakal môj syn a opýtal sa ma, ako sa má jeho otec. To bol malý chlapec, 7-ročný, ktorému som povedala, že sa má už lepšie a že sa vráti k nám domov. Tu po tretíkrát v priebehu 2 týždňov strieľal roháč na mafiánskeho bossa Roberta Holuba. Ten zraneniam podľahol. Po násilnej smrti košického mafiánskeho bossa Roberta Holuba v septembri 1997 došlo v miestnom podsvetí k súpereniu 2 silných skupín o jeho následníctvo. Tieto vedli jeho bývalí zastupcovia Karol Kolárik a Dušan Borženský. Následkom bolo viacero násilných trestných činov vrátane vraždy Františka Peka, prezývaného Doli, a vraždy Miroslava Stojku. Tak najprv som spoznala Kolárika, niekde na začiatku, keď sa vrátil do Košíc z väzenia z Polska. Bol to taký, čo ja viem, obyčajný, normálny mladý chalan, ktorý sa chcel nejakým spôsobom dostať k rýchlym peniazom, tak by som to nazvala. Manžel ho Robert vzal k sebe a išlo to. Na začiatku bol taký normálny. Nebol zlý, nemala som zlý pocit z neho, bol aj taký kamarátsky typ. Až vlastne do doby, kým nezačal sa kamarátiť s Horvátom. Čo sa týka Dušana, o tom som len najprv počula, keď spolu sedeli vo väzbe v Košiciach. Potom, keď ho prepustili, tak som ho tiež stretla. A to bol úplne obyčajný chalan, dobráčisko.
Nemala som zlý takisto z neho pocit. Ale rozdiel medzi tými dvomi bol obrovský. Kolárik, ten bol veľmi žiarlivý, prchký, nerozmýšľal, konal. Bol to ťažký alkoholik, drogovo závislý človek, od ktorého nikto nevedel, čo má čakať. Borža bol zase charakterovo, čo môžem dnes posúdiť, veľmi, veľmi dobrý človek. Neviem, či je správne nazvať ho verný, lebo on bol viac menej taký, on bol kamarát, on bol taký pravý priateľ môjho nebohého manžela, čo aj potom neskôr, keď už zomrel, to aj dokázal. Na rozdiel od Kolárika, ktorý, to už vieme v dnešnej dobe, predal môjho muža, zradil ho kvôli moci, kvôli peniazom a vlastne správal sa zle k môjmu manželovi, zachoval sa zle voči nemu a ešte horšie voči mne a môjmu synovi. Takisto obidvoch poznám, poznám ich z Košíc. Vždy, keď som išiel do Košíc riešiť niektoré veci pre pána Čográdiho, tak mi bolo oznámené, že máme prísť za tým a oni to vybavia. Vždy to aj vybavili, ale sa týka tých ich vzťahov medzi nimi, čo mali proti sebe, lebo niekedy oni spolupracovali, niekedy boli proti sebe, potom do nich sa vklinila Černáková skupina, ktorá tam spravila úplný humbuk. A k tomu, o týchto veci sme sa nikdy nerozprávali. Ja som napíšel iba vykonania určitú činnosť, oni ma uviedli, ale vždy to vyriešili. Vždy to vyriešili k spokojnosti Bratislavákov. Či už za tým boli nejaké, v tej sa tomu hovorili úderky, zase vyholené hlavy a nejakí proste búchači, ktorí mali na starosti tú kvázi špinavú robotu, či to oni potom nejak riešili, mňa nezaujímalo. Ale oni, tieto osoby, spomínané obidve, mali vystupovanie, ja to môžem len subjektívne z pohľadu toho, že ja som sa s nimi rozprával, neviem, ako na iných pôsobili, tak úplne normálne. Ja sa to porovnal napríklad s Havašim, to bol vyslovene primitív. Borža bol taký typ, že on bol so všetkým spokojný. On sa nesťažoval, on nerobil problémy. Jemu čokoľvek Robert povedal, on s tým súhlasil. On sa radšej dvakrát opýtal. A vlastne Kolárik, ten zase vedel stále oponovať a stále chcel niečo opravovať a všetko mu bolo málo a s ničím nebol spokojný. Na rozdiel od Dušana, jak som aj spomínala, že on vlastne nikdy sa na nič nesťažoval, so všetkým súhlasil a tak, jak bolo, bolo to dobre. Karol mi povedal, že sa musí vrátiť domov, že sa necíti byť bezpečný v Bratislave, lebo že nemá zbraň a že až k niečomu dôjde, tak nevedia sa brániť. Vtedy si sadli do auta spolu s mojim synom, bola tam aj moja sestra dokonca. A namierili si to akože do Košic, ale so zastávkou v Banskej Bystrici. Moja sestra tam s mojim synom čakali pred tou ich bezpečnostnou službou, ja neviem, jak sa to volalo presne. A mali strach tí dvaja, lebo to trvalo strašne dlho. Dnes už viem, prečo tam išli. Išli sa sťažovať, hej? Že prečo ešte ten holub asi zrejme žije. Čo sa aj potvrdilo. Teraz chcem Borženského spomenúť. Po smrti môjho manžela a vlastne už aj po pohrebe. Ja som kontaktovala jeho priateľku a chcela som sa s Dušanom stretnúť. Navrhla som, že či by mohol prísť za mnou do Prešova, kde som bývala u mojich rodičov. Tak potom on spätne zavolal a potvrdil mi, že hej, že aj on chce sa so mnou stretnúť, aj sme sa stretli, on prišiel a to stretnutie bolo asi také, že ja som veľmi plakala. Bola som aj šťastná, že ho vidím.
On bol veľmi nešťastný zo smrti Faba a Roberta. On už vtedy mi tam tvrdil, že teda Šani a Karol stoja za tým všetkým. Mne sa to veľmi nezdalo. Nechcela som takej pravde veriť. A vtedy mi povedal Dušan, že ja som Mariana prežil a ja smrť svojich kamarátov pomstím. Ale bola zlá doba a po ňom samom vlastne oni išli. Stalo sa, že sa mi vyhrážal normálne. Stalo sa, že som sa s ním stretla u jedného pána advokáta v Košiciach, kde mi na rovinu povedal, čo chce a ako si to predstavuje. Ja som v tej dobe bola tak zlomená zo všetkého, že ja som jednoducho dávala, čo som mala, len aby som mala pokoj a kľud. Ináč to ani nešlo. Nemohla som sa ja brániť im. A oni boli stále viac a viac hladní. Majetky, to, čo ostalo po Robovi, čo som ja mala zdediť, čo som vôbec mala. Oni chceli doslova do písmena všetko. Oni chceli mňa možno dostať na úplné dno človeka. Karol bol taký, že keď si Robert dnes kúpil novú košeľu, tak Karol ju musel mať v každom prípade tiež. A takto išlo to so všetkým. Či už s autami, či už zariadením domu, či už s dovolenkou, so všetkým. Ja v dnešnej dobe môžem povedať, že to je také, že Karol vlastne predal Roberta Černákovi za jednu smiešnú dovolenku. Sekury sa zmocnili po smrti môjho manžela, Kolárik so Šaním a s Badom. Oni sa toho zmocnili, oni sa zmocnili všetkého, čo len mohli, o čom všetkom aj vedeli. Ja som vedela o nejakých aktívach môjho manžela. Ja som aj oslovila zo Sekury pána a rozprávala som sa s ním a on mi aj potvrdil, že áno, že teda není žiaden problém, aby ma oni nevyplatili tým vkladom môjho manžela, hej, zosnulého. To bol taký rýchly telefonát a ten pán mi povedal, že nech sa ozvem zajtra. Ja som sa ešte opýtala, že kedy. On mi povedal, že no, dakedy okolo obeda, lenže ten ma prekvapil a zavolal mi už ráno, že už nemusím okolo obeda volať kvôli tomu, že on mi chcel akože previesť peniaze alebo poslať peniaze, ale dostal zákaz od Kolárika, ktorý to nedovolil. A tak to aj skončilo. Ja vôbec neviem, čo sa dialo v tej Sekure, čo oni tam všetko robili, čo tam stvárali, len viem toľko, že Sekura ostala úplne na nule. Evelyn? Tak tam tiež nastúpil ako nový majiteľ, alebo chcel byť novým majiteľom ten pán Kolárik, slávny. Mňa tam chceli zamestnať. Mala som takú možnosť, tak, lebo som sa ho raz opýtala, že z čoho mám ja žiť, keď on mi všetko berie. Tak mi povedal, že až by som mala záujem, tak ma zamestná v Eveline. Možno, že to bola atraktívna robota, ale určite nie pre mňa. Nakoľko viem, že jeho manželka tam pracovala. No a zrejme tam chcel vidieť aj mňa, ale to sa mu nepodarilo. Za Evelinom to bolo asi tak, že ja som zdedila polovicu domu spolu s mojim synom. Dedičskoprávne konanie som dlho neotvárala. A po takých asi 2 rokoch prišiel za mnou pán, to je ten druhý vlastník tej druhej polovice domu, s tým, že Kolárik v tej dobe bol vo vyšetrovacej väzbe,
spolu s Badom. Medzi tým Šani už bol na vozíku. No a ten prišiel za mnou a mi povedal, že ja musím otvoriť dedičskoprávne konanie, aby som mala kľud. Tak ma upozornil na to, že nemôžem cúvať, ale jednoducho to urobiť, že všetko je pripravené u jeho advokáta, že stačí prísť a podpísať to. Keďže môj manžel bol trvalé bytom ešte stále v Spišskom Podhradí, tak šli sme ku pani notárke do Levoče. Tam sme si sadli. Ona otvárala ako oficiálne to dedičskoprávne konanie, ale ja ako dedička som nemala možnosť vôbec nazrieť do toho, čo som vlastne zdedila. Tu sa mi len podsunuli papiere, ktoré som ja mala podpísať. A ja som to aj urobila. Vzdala som sa majetku v hodnote 250 tisíc mariek cirka pred 18 rokmi. V prospech. Prečo? No, aby som prežila. No, aby som prežila. Aj ja, aj môj syn. Aby sme prežili. My sme nemali žiadnu inú možnosť. Ja som nemala za kým ísť a posťažovať sa na políciu vôbec nie, lebo to všetko bola jedna banda. Kam som mala ísť? Za kým som mala ísť? Keď tu nikto nebol, kto by mi mohol pomôcť? Dušan v tej dobe áno, ale ten už sám mal problémy. A ja som nemala za kým ísť. Ja som len musela urobiť to, čo vlastne žiadali odo mňa. To znamená, že každý, kto prišiel, chcel to, dobre, tak si zober to. A tomu som dala to a tak ďalej, kým som vlastne stratila všetko, kým som nemala nič. Vtedy už bol pokoj. Prepísala som ten majetok. A keďže tu bol aj maloletý Fabio, tak sme museli ísť na súd do Prešova, kde pani, a to ja v živote nezabudnem, hej, aj keď je to odstup času 18 rokov, súdkyňa dostala jednu peknú obálku a išla sa súdiť. Nikoho nezaujímalo ani tú súdkyňu, ani tú notárku, o koho ide, o čo ide. V prospech pána všetko. A potom som sa dozvedela, lebo Robert ešte mal kamarátov, ktorí sa zúčastnili tých narodenín pána Černáka, na ktoré prišiel aj Kolárik, Šani, Bado a iní, kde mal údajne Černák vyfackať Kolárika pred všetkými, ten kľakol a sľúbil mu vernosť, oddanosť. Tak asi neviem, či sa mu oplatilo urobiť to, čo zrobil. Borža, ako som už spomínala, chodievala k nám do Vajkoviec. A zvykol sa s Fábiom hrávať. A pri jednej príležitosti sa ho aj pýtal, že čo by mu urobilo radosť. A Fabio mu tak hovorí, vieš, Dušan, hovorí, ja by som chcel basketbalový kôš. A on mu ho aj sľúbil. Hovorí, vieš čo, Fabio, ja musím ísť do mesta na jedno stretnutie. A kúpim ti ten kôš a prinesiem ti ho aj sem do Vajkoviec. U nás zostala aj jeho priateľka, my sme tak sedeli, rozprávali sa a Fabio ako decko bol netrpezlivý a stále mu volal. Raz sa mu Dušan ozval a raz nie a už to aj trvalo trošku dlhšie, než si on asi myslel. Decko bolo nedočkavé. A potom tak mu odstupom času, ja neviem, možno po takých dvoch hodinách alebo ako to bolo, zavolal. A vlastne, jak Dušan smeroval k tomu autu svojmu a zazvonil mu ten telefón, tak on sa nejak otočil a rozprával s Fábiom. A tí ľudia, ktorí vlastne mu plánovali to, čo mu naplánovali tam, tak nerátali s tým telefonátom, ani s tým, že Dušan sa otočí a vlastne spustili to. Potom sa Dušan smial nad tým, že mu Fábio zachránil život. Že keby nebolo toho telefonátu, tak on by zrejme išiel do auta, otvoril a bolo by možno po ňom.
Zaznamenali si v mnohých prípadoch vrážd zločincov alebo nejakých predstaviteľov zločineckých skupín, že na miesto vraždy, keď došlo k nemu na verejne prístupnom mieste, sa skutočne z celého regiónu, dá sa povedať niekedy až z celého Slovenska, zišli ďalší predstavitelia kriminálneho prostredia. Minimálne sa na tom mieste zišli, snažili sa takisto získať nejaké informácie. No a častokrát sa tradovalo, že práve aj ten, kto dal pokyn na tú vraždu, sa prišiel na to miesto následne na to vykonanie tej vraždy pozrieť. Kolárik tušil, že sa mu niečo chystá a že to nedopadne všetko dobre. On to tušil, presne. Lebo sa stalo to, že tesne pred smrťou mi zavolal k mojim rodičom do Prešova. Ja som sa ozvala, to bolo ešte na pevnú linku. Veľmi ma prekvapilo, že vlastne on sa mi na druhej strane ozval a chcel so mnou rozprávať. A povedal mi asi toľko, že hovorí, bol opitý. To musím povedať takisto, alebo ja neviem, či nadrogovaný. A povedal mi asi toľko, že si myslí, že už dlho nebude. Že sa mu niečo chystá. A hovorí mi, Marina, ty vieš, že ja mám syna. Ja by som si prial, aby si ho ty, kebyže sa so mnou niečo stalo, kebyže som sa ja o ňoho starala. Aby som sa ja starala o jeho syna. Na čo som mu hneď dala moju sestru. Lebo ona je krstnou malého. Ja som mu nedokázala povedať v ten daný moment, verte mi, ani slovo. Lebo keď si predstavím, čo všetko on mne spôsobil a môjmu synovi a nakoniec ma žiadať o to, aby ja som sa starala o jeho syna, lebo ja som dobrá mama a starám sa o decko svoje, o svojho syna. A on neverí svojej žene, lebo mi povedal doslova do písmena, ty vieš, odkiaľ mám ženu. A ja jej neverím, že ona sa bude starať o mojeho syna. Na tom to aj skončilo ten rozhovor a vlastne týždeň asi na to vlastne on jeho tam zabili. Kolárik sa mi zdal ako človek, ktorý nedospel. On bol niekde na úrovni medzi 16-17 ročným chlapcom. Neskôr sme sa aj presvedčili o tom, že vlastne všetko to, čo môj muž možno postavil na nohy a čo stálo pevne, on to zrušil. Radi na seba priťahujú pozornosť a častokrát, ak takýmto spôsobom vystupujú, tak možno aj neželanú pozornosť na seba priťahnú. Ale to by som negeneralizoval, že všetci sa takto správajú. Máme poznatky, že sú proste páchatelia, ktorí keď sú na úteku, tak naozaj sa snažia minimalizovať nejaký kontakt s okolím a naozaj sa neukazujú ani v reštauráciách, podnikoch a podobne. Na rozdiel od tých televíznych seriálov vlastne naozaj po získaní tej konkrétnej informácie ešte mnohokrát prechádza naozaj dlhý čas a vlastne k tomu pristúpeniu samotného zákroku prechádza množstvo operatívnej práce. Potvrdiť to, že tá konkrétna osoba bude priamo v čase toho zásahu, ktorý trvá niekoľko desiatok sekúnd, sa bude nachádzať na konkrétnom mieste, na tých pár metroch štvorcových, vlastne, kde vlastne ten zásah prebehne. To vlastne potvrdenie tejto informácie naozaj je mnohokrát dlhodobý a logisticky náročný proces. Takže naozaj niekedy mať tú trpezlivosť a neuponáhľať samotnú prípravu tej akcie je naozaj veľmi dôležité. A výber tej správnej logistiky, načasovania a načasovania toho zákroku je veľmi dôležitý faktor. Samotný zákrok je vždy individuálny vo vzťahu k tomu objektu, ktorý ideme zadržiavať. Veľmi dôležité je, alebo snažíme sa zákroky vykonovať tak, aby neboli vykonané ich známom prostredí. Snažíme sa vždy vyčkať času, kedy cieľová osoba opúšťa jemu známe prostredie, kedy vlastne je, tým slovami povedané, najzraniteľnejší. Snažíme sa zatýkať hlavne mimo uzavretých objektov. Mimo domov, kde je najnižšia možná miera ohrozenia nezúčastnených osôb.
Preto sú práve, ak ste spomínali, takéto zákroky videné najmä na uliciach, vo vozidlách, počas vychádzania z určitých objektov, kedy vlastne tá cieľová osoba je, môže najmenej ohroziť samotných zakročujúcich policajtov alebo nezúčastnené osoby. Ide naozaj o desiatky sekúnd, jedná sa o veľmi presné načasovanie a preto vlastne cieľoví pátrači, ako my operatívci, ktorí sa celý čas na prípade podielame, sa snažíme byť vždy pri realizácii toho zákroku. Či je to na Slovensku, kde sme prítomní vo všetkých prípadoch, tak aj v zahraničí, kedy sa v maximálnej miere snažíme zúčastniť zákroku, aj keď musíme pripustiť, že v určitých prípadoch nám to určitá situácia nedovoluje. Ale jedno z toho prípadov, kde sme boli prítomní úplne konkrétne pri zadržiavaní cieľových osôb aj v zahraničí. Ja si myslím, že Dušan dostane novú možnosť a príležitosť dostať sa vonku a žiť normálnym spôsobom. Súperenie mafiánskych bosov Karola Kolárika a Dušana Borženského ukončila násilná smrť Kolárika v decembri 1999. Dušan Borženský bol nielen za tento čin odsúdený na 23 rokov za mrežami. Mafiánska poprava Karola Kolárika bola odhalená, zdokumentovaná a dostala sa na súd už rok po čine. Kolárik skončil svoju mafiánsku púť streľbou zabijaka ako 30-ročný. Jeho mafiánsky súper sa aj za túto vraždu ocitol nadlho za mrežami vo veku 34 rokov.